I'm Bear Grylls. And I'm going to show you what it takes to get out alive from some of the most dangerous places on Earth. I've got to make it through a series of challenges in the sort of places you wouldn't last a day without the right survival skills. Now I'm in the dense jungles of Vietnam, tangling with some of the most inhospitable terrain on Earth. In constant battle with nature's wild side, where one slip could cost you your life. Nízke džungle Amazonie sú veľmi nebezpečné. Môžu sa tu skrývať rôzne hlodavce, hady, alebo macochy. Macochy je taká veľká svinia, čo sa vám zakusne do krku a nepustí sa. No, tuto vidíte, je to tu úplne mimo civilizácie. Nikto sem nikdy nevkročil, takže vydajte sa so mnou ďalej na túto cestu. Takže naozaj musíme dávať pozor na hlodavce a na predátory. Čo to robíte? O tej militári oblast, nemáte čo hľadať! Pane! Ne. Nepoznáme vás? Máte nejaký zaujímavý hlas? Už som to niekde počul. Ja som to počul niekde hlas. Áno. Filipa Adam? Lukáš? Vy čo tu robíte? A ty kde si bol 2 mesiace? To je na dlho, chalani. Ale niečo som o ťa priniesol. Poďte za mnou. Super. Poďme. Pozrieť. Poďte, tu je to miesto. No, som zvedavý. No, kde to je? No chlapci, čo máme takú jednu špeciálnu službu v armáde? Smetiar, poď sem. Čo? Nejdete? To som už niekde videl tiež. Ľudia. Ten je špeciálne armádny smetiar. Jaké by tu chodili do školy, a alebo to niečo? Ja nie som platený. Ja sa najprv zložím a hneď vám vysvetlím, čo som si pre vás pripravil. Dneska som si tu, keďže po dlhom čase sa vidíme, armádne jedlo od americkej armády. Je to vlastne meal ready to eat v preklade. A máme menu číslo 4, čiže špagety s hovädzím mäsom. Špagety mám rád, to je skvelé. Špagety sú úplne top. No, takže poďme to otvoriť. Takže som zvedavý. Jak to otvoríme? Wow. Ja tu mám na to špeciálny nástroj, ktorým rád otváram takéto veci. No, išlo to veľmi zľahka. Ako po masle? To je preto, že ten nôž je nabrúsený. Tak. No, máme tu vlastne takýto sáčok, tento slúži na bordel hlavne. Áno. A potom tu je tento sáčok s potravinami samotnými. No, takže vyzerá to ako popcorn do mikrovlnky, takže som veľmi zvedavý, že ako sa to bude robiť vlastne. Alebo so synom. Alebo so synom. No, takže máme tu takýto sáčok s chemikáliou, ktorú keď dáme do vody, tak začne sa oteplovať. Chalani, a kde máme vodu? Výborné. Máme tu jednu lyžičku. Keďže to je iba pre jedného vojaka, tak jedna lyžička mu stačí, ale my sme traja, tak sa nejak rozhodneme. Dobre. Nevadí. Rukami, nohami. Ďalej tu máme strawberry jam. Keďže toto je menu číslo 4, v ňom je strawberry jam. To s tým špagetám je najlepšie. Nutričný nápoj, teda kakao tu máme teraz powder. To zalejme potom vodou neskôr. Kto si nedáva jam na špagety, ako keby nežil? Ďalej tu máme chlieb. Tak to vyzerá. Tiež kombinovaný s týmto džemom, alebo tu ešte máme peanut butter, teda arašidové maslo. To je veľmi dobrá kombinácia, dať si arašidové maslo a špagety. Alebo to už je na vás. My v armáde to jeme trošku inak asi. Všetko spolu, jednou lyžicou. Tuto máme sušené meso, pečené, takže na to si tiež veľmi pochutnáme. To ja neviem, či ja vôbec zjeme toto všetko. No, ja už som hladný. Po tej túre džunglov už som celkom hladný a unavený. Po tej roli kameramana, no. To je hrozné. Celé toto jedlo vlastne je na celý deň pre vojakov. Čiže oni si to rozdelia podľa toho, že obed, máte hlavné menu. Tuto máme sáčok, kde sú dve žuvačky. Žuvačky, to je neuveriteľné. To si dáme. Proste, aby v tých zákopoch, aby vám voňalo z úst, aby ste mali biele zuby. Po jedle, po pití, po vojne, po zabíjaní, po všetkom žuvačky. No, presne, tak máme tu ešte vohčené servítky, aby som mal čisté ruky. Potom tu máme takýto kartón, ktorý slúži na to, aby ste sa nepopálili, keď robíte s týmto, pretože naozaj to je horúce a môžete sa popáliť. A ako posledné, tu máme samotné jedlo. Máme tam špagety s hovädzím mäsom, ktoré si neskôr zohrejeme.
Takže ako prvé chlapci si spravíme špagety, pretože ich príprava trvá najdlhšie. Teším sa. Takže, chcete si vyskúšať sami, alebo to urobím ja? Vieš čo, keď už si taký skúsený Afganistan veterán, tak to urob ty. Jo. Takže najprv, ako prvé si musíte otrhnúť túto. Tak. Zaujímavé. Príde mi to veľmi ťažké, ako zatiaľ otrhnúť. To by som asi nedal. Ďalej, pridáte k tejto chemikálii to jedlo. Možno sa na to zdá trošku nechutné, no, ale cez ten obal naozaj nič neprejde. Ty si istý? Som si istý na 100%. Je, že nejaká špageta jedna tam bude vo vode. No tak prežijete. S chemikáliami. No a teraz tu máme takúto úžasnú risku, pokiaľ musíte dať vodu. Viacej tej vody tam nedávate, pretože inak by sa to nezohrievalo. No, tak sa pozrieme. Keď sa náhodou preleje, tak sa to dá ľahko trošku vyliať. Nám tu fúka amazonský vietor, takže... Sa boja. Keby náhodou sa to ľahko vyliať, nič sa nedeje. Tak. No a teraz čo? Teraz to zavrieme a dáme to do tohto, pretože za chvíľku to naše chemická reakcia. A bude to hot? Bude to hot a to hot sauce. A to hot sauce. Takže pozerajte, tretí diel, ak ste nevideli, dajte na ňoho like, 100 lajkov a bude Karolina Reaper. Ďakujem. No, aby sme išli ďalej. No, ja to ešte trošku premiešam. Druhá, trošku vyteká. Trošku ti to teče. A ešte by to chcelo o tú fľašu napríklad. To je neprofesionálne. Neprofesionálne sú tu iní ľudia. Tu už to nakorí. Už sa to dymí. Či dymí to? Vidíte, hovoril som vás, že za chvíľku to je spravené. Prístroj, dúfam. To si kúpil nejaké jamajské jedlo? Nie, nie, nie. Dobre chlapci, kým sa vám toto bude variť, čo je naozaj chvíľka, tak spravíme si... Čiže tu vôňu krásnu. Spravíme si chlebík. Spravím si chlebík z... Vonia to ako keď pálite gumy. Áno. Takže idete veľmi rýchlo a pália sa vám gumy. Teraz ale pálime špagety. Áno. Máme tu vlastne takýto chlebík, krásny. Smeti dáme samozrejme do tohto bagu. A ten sa potom vyhodím. Toto tak. Ja každé ráno jem so salámou. Toto je vlastne... Na večeru. Chlieb, ktorý má v sebe veľa nutričných hodnot a zasytí vás naplno. Tak Filip, dá ti poctu tým, že môžeš si vybrať buď strawberry jam alebo peanut butter. Alebo oboje. No takže diváci, hlasujte, čo si máme vybrať. Aha, koniec hlasovania. Nefunguje. Takže ja by som dal peanut butter, lebo a peanut... Všetko... Dobre. Alebo... Tak dajme to. Ja si myslím, že by som to mohol kľudne rozdeliť pre nás všetkých troch. No, ja by som to mohol otvoriť. Teraz sa to veľmi jednoducho. Poď. A tak sa to netrhne. Takto ja to otrhnem tak, ako som ja povedal. Dobre, dobre, tak to je dobre. No, tak. Tu máte každý jeden svoj čas chlebu. Ja ako nakladač. A môžeme si to zase dať takto. Tak. Moc to nejde. Vyzerá to trošku ako karamel, takže som zvedavý, ako to bude mať chuť. Akože nechcem vám nič hovorí, chlapci, ale dávaš tam trošku toho veľa, keďže tam chceme ešte strawberry. Ja jedno, sorry, kámo. Mne to nevadí. Ja to jem poctivo. Čakaj. No. Aby mi tam ešte niečo... Čakal som niečo lepšie. To si stačí. Prekvapivo to chutí, ako kebyže pomeliete arašidy, dáte ich do mixeru a dáte na to maslo. To som vážne nečakal od arašidového masla. No, už arašidové maslo. Ochutnáme s chlebíkom. Nahodou. V pohode. No. Čo ja viem. To si čo ložíme najskôr. Keby nie som na vojne, tak to viem v pohode. Asi, hej. No strašne sa mi to lepí na ústa. No, je to preto, že ten chlieb je strašne sýtý. To je samotný, keď chlieb keď jete, tak sa toho dáva nájete. Ja sa cítim, ako keby som si dal múku do úst a zapil to vodou. No. Ale chlapci, ešte tu máme toto, čo nás možno zachráni, možno nie. Už som nedostal nejakú maláriu. To je v pohode, na toto máme očkovanie. Nám. Super. Nám. No, a vlastne teraz máte... Vidíš, mi to spadlo. Tento džem. Chceš? To je? Stačíte si to. Ale však, a džem si dáme na čo ty, dement? Ty si odhodil chleba. To sa už nedalo jesť. Vypadol ty? Vypadol mi. Trasie sa mi ruka no, z toho, aké to je daj mi trošku. Zlé. Dajte si, mi sa to nehodí asi to maslo s zemou. Zaujímavé, hen to práve, že hodí. Hej? No. Americkí vojaci toto práve, že majú radi takúto kombináciu. Tak. Dajú si strawberry jam a arašidové maslo. Dobre. Vyzerá to ako živica. A chutí to dobre. No, ochutnáme. Máme tuto pre Tarzana nášho. Čo ja viem. Podľa mňa s tým jamom to je celkom dobré. Toto som jesný, to aspoň to nechutí ako cesto. Toto by som normálne jedol na raňajky. Toto je dobré. Toto sa je normálne na raňajky. A toto je dosť dobré s tým džemom. Predtým to bolo také... Strašne sa to lepilo na ústa a teraz to má takú fakt dobrú chuť. No chlapci, budeme pokračovať našim hlavným chodom. Ja to ešte najprv zamiešam predtým, ako to budeme jesť. To je dôležité, aby sa tie nutrície a minerály si pomiešali. Áno, jasne tak. A dúfam, že mám tu čas ochutnúť ako prvý. Jasné, daj si. Dobrú chuť.
Takže ja som takéto jedla jedával veľmi často. Takové špagety, také trošku pomixované, ja ale... A je to s mletým mesom, alebo s akým? Je to s normálnym hovädzími kúskami. Náhodou. Ja si naberiem takto šéfovskú. Reálne, ľudia si myslia, že tieto jedlá sú zlé, ale pritom... Sú to také špagety z konzervy. Klasické jedlo. Mm. Myslím si, že dobre. V takých školských jedálniach podľa mňa baria aj horšie. Určite horšie. Toto je oproti tomu nič. To je veľmi dobré. Myslím aspoň ja. Ja som neobedoval, takže som šťastný, že to tu máme. A ja mám akurát čas obeda. A ja tiečo zložené. Čiže máme teraz vojenskú prestávku. Takže toto určite odporúčame. No, 10. To by to výborné. 10 z 10. Naozaj. Samozrejme, ak by ste to chceli sami vyskúšať, tak je to menu číslo 4. A môžete sa kúpiť hoci kde, je to vlastne menu americkej armády. Tak, poďme na ďalšiu vec. Takže budeme ďalej pokračovať týmito krekrami, ktoré som už nejakým spôsobom otvoril. Kurva. Čarodejník. To možno. A aké sú to príchuti? To by sa dobre. Aké? Okay. Má by to byť obyčajné sírové. A cheddar. Obyčajné sírové? Väčšinou v týchto vojenských jedlách je cheddar použitý. Vonia to ako nič. Prekvapivo. No, to nemá žiadnu vôňu. Čerstvý vzduch má väčšiu vôňu ako áno, toto. Áno, to je ten amazonský prajs. Dajte ešte mne chlapci, samozrejme, ja som musím ako prvý najesť. Počkaj, ešte si musím nasypať aspoň na cestu. To je suché. Ale dobré. Aha, troška viac. Viete, to budeš dneska po obede bojovať na pluku. A viete, zase bude premávať. No pardon, páne, pardon. Ešteže. Neviem, také trošku bez chuti. Je tam taká jemná aróma. Ako máte tie Slovakia chips tyčinky. Ty nás nesponzorujú, by the way. Ale mohli by. Inak, keby ste chceli vedieť, tak môžeme dať pre vás detailný záber toho, aké tam je ešte vec na sušenie. Reálne tam tá vec je. Tam je. Vec na sušenie. No keď sa to tam vysype, aha, to sú tie biele bodky, takže... Vidíš, možno to má takú tú kyslú chuť. To sú... Tak chlapci, napríklad mne už stačilo. Aj mne už asi stačilo, ja tu síce mám na ruke, ale neviem, asi to niekam zahodím. Ja už som najedený, keďže som mal... Čo je? Tarzan! To sú naši obyvateľia. Zaujímavé. Vy nemusíte žiť. Dobre. Tak toto v dokumente neuvidíte. Toto uvidíte iba v Afganistáne. Chutilo mu to. Chutilo mu to. To je výborné. No Tarzanovi to asi nezachutilo. Trošku sa to vybica. Tarzan je iba špagety s bolonským mesom, viete? Môžeme ísť ďalej. No, presolené. Ako predposlednú vec tu máme, myslím, že hrozienka, ak sa nepletiem, aspoň by to mali byť, tak poďme ich ochutnať, otvoriť. Alebo naopak. Oh, presne, tak sú to hrozienka sušené? Áno. Zaujímavé. Ochutnáte, chlapci, ako prvý. Dávam to privilegium. Super. No Adam, už vyber tú ruku obrovskú. Vy ste sa nezmenili, chlapci, za tých pár mesiacov, čo som tu nebol. No. No, ani ty. Kde si mal také vražedné sklony? No, to dobre to je. Oh, hej. Hrozienka sú obyčajné dobré. Hej, to dobré. Ako na vianočnom stolíku. Tieto sú možno ešte lepšie ako z Lidla. Áno, dobre to je fakt. No. A to je všetko? Ešte nie. Ešte tu máme nápoj. Teda kakao tu máme konkrétne. Ktorý by mala byť aj nejaká energetická hodnota. A... Energetické kakao? To som ešte nepočul. Máme tu ešte našu vodu? Nie. Ratata? Není voda, není voda. Musíme nájsť nejaký vodný zdroj a potom sa musíme k vám musíme nájsť vodný zdroj a vrátime sa potom k vám. No, na tomto si pochutia. Chalani, poďte sem, ja už som našiel niečo. Hej? Čo? Hej, no, dobre. Toto je voda iba pre správnych chlapov. Tak to no, som zvedavý. Daj, som medný. Napísa. Som asi prv... Správny chlap. Dajte. Zaujímavá chuť. Viete o tom, že môže dezinfekčný chlapci? Naozaj? Chutí to tak. Tuším, sme sa to učili na biológii. Veľmi zdravý. Ale neviem, prečo to tu teraz hovoríš. Nechápem. Neviem. Dobre. Tak, a poslednou vecou je toto kakao. Ideme to teda otvoriť. Kakao s vodou. Energetické. To som fakt zvedavý. No. Má to samozrejme... Zip uzavrenie. Nalejeme tam vodu. Ktorú si otvoríme? Vodu. Vodu. Áno. Budeme to tak dolačiť si. No. A to sa mám napís toho sakla? Áno, áno. Aha. Nepribalili k tomu slamky, to čo je ako za armádu. Žiadného beňa nepribalili.
to nie sú nič také. No. A teraz vlastne jediné, čo môžem spraviť... Zašejkovať to? Je, že no, to áno, presne tak. Vidieť. A ja chcem. Všetci traja. Ale musíš to držať tak... Počkajte, chlapci, musíte to držať takto, pretože sa to reálne môže vyvíjať. Už to je. Reálne? Takže... Ako nás to učí na barmanskej škole. Uh-huh. No. No. A teraz... by sme mali mať z toho krásne kakaúko. Takže ktorý z vás sa chce napiť prvý? Ja. Mňam. Jak od babičky. To je také, keď si nenažraný. To je dobré. No vidíš. Nažraný som nenažraný. To sa nedá piť, lebo to je proste sakel. Ale je to do nás dobré. A tam je nejaký proteín v tom. No. Cítim tie svaly. Chlapci, vravil som vám, že toto je kakao s energetickou hodnotou. Aha. Áno. Super, som trošku akože od toho, ale to nevadí. Takto si čistia aj mačky. Svoj kozy. Ešte tam celá nerozpustil, keďže by ste boli taký hr na mňa. Ešte to môže, že... Ešte to trošku zamiešajte, pretože... Počkaj, chyto. Ty kokos, to jak robíš takéto veci? To kde si sa naučil? To som sa naučil na v škôlke. Škôlka ťa veľa naučí do života. Škôlke. Počkaj. To sa nedá normálne piť. Chlapci, vy by ste v armáde neprežili ani proste, deň. To sa nedá piť. Ani deň by ste tam neprežili v armáde. Ale je to akože dobré. Ja som sa napil bez toho, aby to mrdám už. Stoj to za to obliate. Ja som sa napil bez toho, aby ma to oblialo. Treba využiť pri v armáde. To sa nedá piť proste. Treba ja to dávam zase toto. Treba využiť. Tarzan. Nakoniec, tu máme takú špecialitu. Žuvačky si odložíme. To je na neskôr. To bude. A máme tu ešte vošené obrúsky. To potrebujem. To momentálne vám nedám. Lebo keďže ste vy gramblaví, tak vám obrúsky nedám a otrím sa sám. No tak to zabudni. Takže toto sú chlapci vošené obrúsky, keby ste chceli vedieť. No. Nie sú to sušené, ako ste si vybrali. Jak funguje? To funguje tak, že sú to napušené alkoholom. Môžete cítiť. No Adam napísal. Ja už mám umýte, keďže mám rukavice, tak si nemusím tak umývať ruky. No, kým sa tu Adam poutiera, rád by som poznamenal, že máme Instagram, takže nezabudnite nás followovať, bude v popise videa, možno vám aj tuto vybehne, ak bude niekto šikovný, čo to bude nahrávať na YouTube. Čo bude nahrávať na YouTube. Posláme, takže podali. Je to Team Delicious na Instagrame, followujte nás, prosím. Ďakujem. Begov prostredník. Dovolo výborný to. Dáme na personálne, samozrejme, to nič, to je v poriadku. Skvelý obed. A máme tu iba poslednú vec, čo je cukor. Je tiež Tarzan, chytaj. Takže. Ďakujeme ti za tento tu obed. No to skvelé. My by sme sa asi presunuli k natáčaniu dokumentu. Ja by som chcel, aby si mi za to zaplatili. Tieto jedlá my si musíme reálne platiť. Platiť? A ja som zabudol doma. A budete mi platiť, keď to ja poviem. Seržant americkej armády. Krát, tak nepoviem. A vy ma natáčajte, alebo dostanete bengy. My sme džungli. A teraz, jak máme začať teraz? Dobre. No. To je silák, ty to. Kokos. A nemusí... Môže mi uzdať nejaká nadávka veci, ty? Ne. To vypípame. To musíme vypípať. Dáme tam zvuky džungle. Jak pridl***nuť, aby sme teraz mali zase ďalšie záber. Áno, presne tak. Nech sme mali keď 5 kamier, tak by sme išlo. No dobre, poďme, akcia. Počkajte. A kde máme vodu? Voda. Detail. Ukáž ďalšiu vec. Čo? No počkaj, som čo... Si ready... Máš na to varenie. Si ready... Ale však to netreba. Si ready player one? Netreba strašiť. Kam ja mám úplne suchoty. Tak sa pozerám. No. Môžeme? Ja som pripravený. Dobre. Máš tu ten sáček na toto. Hipsteam. Čak, a tam hač ten bordo, potom sa to kombo chce zbierať. Dobre, ďalšie. A prečo však to sa zahlučí. A
Čo budeme do toho hovoriť? Také tie ode, také tie rázovské hudby. Lukáš, to není vlhčené toto. Máte vojom zaujímavé. Vítaš? Hej, vítaš sem. Zaujímavá vôňa. Ale, hej, je to dosť dobrá vôňa. Taká mentolová. Dosť dobrá vôňa. Až sem to cíti tie servítky. Dobre. Idem obetovať zase Bohom. To je opičí muž. Uvidíme nejakú čistinku, možno tam uvidíme nejaký oheň. Oh, pozor, musíš naozaj dávať pozor na trne a na jedovaté listy morávky žrávej. Poďme na to. Z Ameriky, je bro. On to vážne dýmy, ty kokos. Čak ja viem. Kebyže viem, že mám zahrať opičieho muž, tak sa aspoň vyzlečem to tričko. Tarzan, po muž. Čak, lebo by ste to položili na zem. Adam, ty koľko piješ? Nie. More! Čo, už si ja som počul, že to moje. Toto zoberte, nech to dáme. Necivilizované. Inhalujeme. Je to horúce, pozor. On je odchovaný. To nás džungle. Jaj. No, takže, budeme pokračovať. Ďalším jedlom je toto sušené meso, ktoré... sa nemusí variť? To sa nemusí variť. Sušené. Bože, sušené meso. Zaujímavý faktík. Sušené sa nevarí. Alebo to vlastne krekry tu máme. Mission failed. We'll go next time. Ešte raz. Lebo som tam povedal sušené meso, nechcem vyzerať za debila. Čak ja to otvorím akože ešte raz. Ale aj tak to bude you behind fail, the scenes. Fail, úplne to tam dáme, že on neví, on neví. Mne to tam nedáte, lebo vás postrieľ naozaj. Ja to budem strihať. Čo je teplo? Sušené vešené. Ja potom. Sušené vešené. Ja áno. Ideme hľadať rieku. Choďte napustiť vodu. Choďte tam takto. Daj si toho tričko, Oliver. Hej. A keď tam bude tlstý, tak vás zabijem. To si aj bez toho, kámo. To vo Photoshope spravíme. Kámo, cecky máš jak Pamela Anderson. Ešte, že nejak Emma Volna. Ale to je, páš, toto už pornografia, pozor na to. Detská pornografia, to je ešte detská pornografia. No, natáčajte. To tam ukázal Rich. A budete mi platiť, keď to ja poviem. Seržant americkej armády. Ja som sa do tých trňov vy***. Ja skápem. Teraz pojeme tu sušené meso. Armády, lebo ženy pôjdu na vojnu. V Izraeli je to povinné. V Izraeli je to povinné? Čo je povinné? Minulý rok sme o tom čítali na angličtine. Jaj, vlastne áno, to si pamätám. Ale už len sa mi to nechce držať. On tam, ako sorry, ale on tam vy***al celú tú sol. Ako sorry, počkajte, ale to na to zabere. Teraz to natočte, ako si to dá s tou solou. Ja milujem sol. Uj, ty had, hnusný. To musím zamiešať podľa. Tarzan, miestny. To je takéto, keď... Oliver, vieš, že tam, že máš polovicu toho jedla na ústach? Na ústach? Jedz, jedz, pohľad. Dobre, jedz, pohľad. Kámo, ty normálne teraz one, rakovinu. Nejaký debil tam dá 300 kg soli, ja to nechápam. Počkaj, daj mi ochutná z toho. No to pohode. Daj sem. On to všetko zažere, ten pasiak. Daj, dobre to je. Čekaj, tá sol sa tam reálne dávať, keď ti čakáš. Čakáš sa zasvieť s tými otvorenými ústami. Môže byť?